Zdravím všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vranka, no a dnes som si pre vás nachystal také krátke a stručné predstavenie nášho nového investičného produktu s názvom Investičné plány. Asi ste si už všimli, že pribudla táto možnosť do našej platformy XTB, tak vám to chcem dnes celé stručne predstaviť, takže poďme na to. Ešte pred tým e, samotným začatím tohto videa, tak e, samozrejme tu máme upozornenie na e, rizika a budeme tiež radi, pokiaľ nám dáte odber na YouTube. E, čo sú to teda tie investičné plány? Veľmi zjednodušene povedané, je to taká poloautomatizácia nákupu ETF-iek. etf, ETF sú celkovo asi najobľúbenejšia investičná trieda aktív. Ak k nám niekto príde a nechce trading, ale investovanie, tak s veľmi veľkou pravdepodobnosťou volí práve etf -ka. Väčšina ľudí tiež nákupí viac ako jedno etf väčšinou možno dve 3 4 etf -ka. najčastejšie sa tam nachádza S&P 500, Nasdaq, Svetový index, MSCI World, možno nejaký Russell 2000, nejaké menšie firmy, prípadne Európa alebo index nejaký európsky, čínsky, prípadne nejaké sektorové etf a podobne. No a práve tento nástroj vám má pomôcť tým, že nebudete musieť naklikávať jednotlivo každé etf každý jeden mesiac, ale vytvoríte si kolač tých etf a jedným klikom potom kúpite viacero ETF-fondov. Je to proste taký nástroj na ušetrenie času, keď kupujete viacero druhov fondov. E, poďme sa najskôr pozrieť na základné informácie a potom vám ukážem priamo v platforme alebo v appke, ako to funguje. E, takže ako prvé, nájdete to iba v XTB appke, zatiaľ nie je na počítači, na počítači je to v read-only móde, e, časom by sa to malo rozšíriť aj tam, zatiaľ ale nakupujete výlučne cez smartfón, e, týka sa to tiež potom iba účtov vedených na Slovensku alebo pod slovenskou pobočkou. Dokopy si môžete vytvoriť až 10 investičných plánov a v každom z nich môžete mať 9 etf -iek. Tie váhy si môžete nastavovať ľubovoľne, viete to samozrejme upravovať, meniť, odstraňovať, pridávať a podobne. Nie je tam proste nejaká forma viazanosti. Týka sa to frakčných aj nefrakčných etf -iek. Samozrejme, ak si do portfólia zvolíte etf ktoré nemáme vo forme frakcií, tak potrebujete logicky viac peňazí. Ak je cena napríklad takéhoto etf 100 eur a vytvoríte si investičný plán, kde chcete, aby malo váhu 25%, tak dokopy musíte nakupovať minimálne za 400 eur. Ak ale máte nejaké ETF, na ktoré tie frakcie máme a chcete investovať mesačne 100 eur a chcete, aby to dané ETF malo podiel v portfóliu 25%, tak keď sú aj ostatné ETF-ka frakčné, tak to samozrejme možné je. Rezerva. Ja som tie čísla v tom predchádzajúcom príklade schválne zaokrúhlil, ono ten systém počíta, ale vždy s nejakou cca 1% rezervou kvôli fluktuácii cien plus zaokrúhľovaniu, takže ten systém vám to nikdy nenakúpi presne za tých 100 eur. S tým počítajte, že vždy tam bude nejaká teda maličká odchylka, ale ono sa to deje automaticky, takže sa nad tým v podstate nemusíte nejakým spôsobom zamýšľať. Presom klasických ETF, ktoré už máte nakúpené z portfólia do investičného portfólia, alebo opačne možné, teda nie je. Takže počítajte s tým, že keď chcete to investičné portfólio začať tvoriť, tak musíte začať na novo. Poplatky, tá poplatková štruktúra je tam úplne rovnaká, ako keď nakupujete bežne ETF, teda komisia do 100 000 eur mesačne nie je. Je tam iba spread, v prípade, že kombinujete meny, tak platíte 0,5% poplatok. Väčšina ETF je ale v eur, takže sa vás to netýka tým pádom. A potom tých, ten objem tých 100 000 eur mesačne sa týka aj nákupu, aj, aj nákupu ETF, aj tých investičných plánov alebo portfólií dokopy. Po prekročení tohto limitu za každý ďalší obchod platíte 0,2% z hodnoty, minimálne však 10 eur. Z hľadiska nejakých daní je to potom rovnako ako pri tých bežných ETF-kách, len je to ten nákup ako keby automatizovaný, takže stále sa tu bavíme o tých ETF-kách. Objednávka alebo teda zadanie toho portfólia bude možné aj mimo obchodných hodín a realizuje sa to potom po otvorení trhu, takže pokojne si to môžete naklikať aj niekedy večer alebo skoro ráno a ono sa vám to otvorí potom. Každé portfólio si viete samozrejme pozrieť, vygeneruje sa vám aj graf výkonnosti podľa toho, čo si tam navolíte. Je tam aj možnosť rebalancovania, vy si môžete nastaviť portfólio pokojne v pomere 50, 50, na 50, ale teda môže sa stať, že napríklad jedno ETF bude rásť a druhé klesať, tak po pár mesiacoch bude ten reálny pomer 60 ku 40 a vtedy vám to automaticky ponúkne možnosť rebalancovať Myslím, že sa to zobrazuje, keď sa odchylia váhy od plánu o viac ako 3 Ako som tiež spomínal, tie peniaze sa dajú kedykoľvek vybrať a to investičné portfólio zrušiť. Môže to byť napríklad tak že na tom investičnom portfóliu, dajme tomu, ak by ste mali nakúpené etf za 1000 eur a 200 eur by ste tam mali voľných v hotovosti, tak ak si vyberiete napríklad 200 eur, tak sa vyberá najskôr ten voľný cash z toho účtu. Ak by ste si ale zadali výber z toho účtu napríklad 400 eur, tak sa vyberie tých 200 eur v tej voľnej hotovosti v tom keši a 200 eur sa vám odpočíta od hodnoty tých ETF, takže sa vám predajú tie etf za 200 eur. Je to ale logické, proste vždy sa najskôr vyberajú z tých portfólií tý peniaze, ktoré sú tam voľné. No a posledná informácia, keď teda ETF vyplatia dividendu, tak sa pripisuje priamo na účet. To boli podľa mňa všetky také podstatné informácie, ktoré som si k tomu zapísal alebo ktoré mi prišli relevantné. Ak by vám ešte niečo k tomu prišlo, nejaká otázka na um, tak pokojne napíšte do komentárov, rád vám, rád vám zodpoviem aj ďalšie otázky. No, takže tu vidíte, že ja som si pre tieto účely nahodil nový demo účet. Takto nejako vyzerá to základné rozloženie apky XTB alebo XStation. Tu v podstate dole vidíte možnosti, ja si ťuknem na tú druhú možnosť, na tú hviezdičku v tom štvorčeku, že save, takže to je v podstate ono. Tuto na začiatku uvidíte takto, keď si poposúvate nejaké základné informácie o tom celom, no a keď sa rozhodnete, že idete vytvárať ten investičný plán, tak si jednoducho ťuknete na toto, že začnite investovať. Tu je opäť nejaký disclaimer, ktorý hovorí, že etf väčšinu času rastú, ale že samozrejme môžete tam naraziť aj na obdobie, kedy to, tak, kedy to tak nie je. Tomu samozrejme rozumieme. No a tu keď si to otvoríme, tak ono vám to ponúkne 7 predvolených ETF-iek. Tuto dole potom máte kompletný zoznam etf ak by ste si chceli do toho portfólia pridať aj niečo iné, čo nie je v tých predvolených etf kach ale dajme si teda vrátime sa na túto úvodnú obrazovku a môžeme si dať nejaké tie prvé dve etf ky dajme tomu, že prvé ETF-ko si ťuknem na plusko, druhé ETF-ko si ťuknem na plusko a dám teda ďalej to znamená, že si vytvorím portfólio z týchto dvoch ETF-iek a keď ťuknem teda, že chcem pokračovať tak vidíte, tu sú tie podiely 50 na 50, to znamená, že ono mi to predvolí podľa toho daného pomeru takého logického, takže E, takže mám to takto navolené e, samozrejme keď potom budem chcieť to ETF vyhodiť z toho portfólia tak stačí takto si ponú, e, potiahnuť správa do lava, e, tuto sa mi zobrazí ikonka toho koša a vy uvidíte pozerajte teraz hore na graf keď odtiaľ vyhodím to prvé ETF tak sa mi spätne prepočíta aj ten graf e, ktorý v podstate teraz vyzerá inak ale e, ja sa vrátim o krok späť a vrátim si tamto to ETF e, ktoré som tam pôvodne mal takže takto nejako to vyzerá. Tu vidíte, že potom samozrejme tie podiely si môžem navoliť, hej, aké len chcem, viem si to dať, samozrejme musí to byť maximálne 100%, vidíte, že ja som to teraz prestrelil a ono mi to ukazuje, že teda jednoducho mám tam tie podiely nelogicky veľké, ale keď si to naťukám 50 na 50, tak sa mi zainvestujú skoro všetky tie peniaze, samozrejme si to môžem dať aj takto 45 na 45, to už je samozrejme úplne na mne, no a keď som teda stotožnený s tým, čo mám nastavené, tak si viem, ťuknúť, dajme tomu, ja si to dám 50 na 50 a keď to chcem takto nastaviť, tak dole tu mám, že vytvorte investičný e, plán. Tu v podstate, keď si na to ťuknem, tak vidíte, že ono mi to dalo e, upozornenie alebo oznámenie, že sa mi to e, podarilo teda vytvoriť. E, viete si ten investičný plán pomenovať ľubovoľne, e, takže ja neviem, dajme tomu, že keby som si chcel takto sporiť na Lambo, tak si tu napíšem, že Lambo dám si uložiť a tu si dám ikonku toho auta takže mám nastavený investičný uh, investičný uh, plán potom ma to vyzve, aby som tam vložil peniaze, keď dám, že zvýšte čiastku svojho investičného plánu tu vidíte minimálna investícia 15 eur a voľné prostredky na tom účte mám zhruba nejakých 300 eur uh, takže dajme tomu, jaké tam dám 20 tak ono sa mi to takto zobrazí že aké je to percentuálne rozdelenie tu vidíte, že 10 uh, a 10 eur takže pol na pol no a keď dám, že vykonať pokyny, tak sa mi to zainvestuje do toho investičného plánu. E, vidíte, že tu mi, tu, tu mi, to spracováva tú objednávku. No a vidíte, že rovno mi to aj tie transakcie už teda otvorilo. Vidíte, že už tu mám nejaký jeden centík v mínuse v rámci tohto investičného, investičného plánu. E, máte tam potom v informácii o tom investičnom pláne e, viete si samozrejme pozrieť aj nejakú tú alokáciu aktív. Hej, to keď si ťuknem na podrobnosti, tak vidíte, že 99% z tých peňazí, čo tu má tak mám investovaných v akciách, tu vidíte nejaké geografické rozdelenie alebo rozloženie, takže tu sú nejaké tie základné informácie, ja sa teraz vrátim späť na ten, na ten prehľad. V zásade, čo je tu ešte, ešte dôležité, túto potom v pravo hore máte taký ten otáznik v krúžku, tu sú tie základné pojmy toho celého, že jednoducho čo, že čo znamenajú tie jednotlivé termíny v rámci tých investičných plánov, to si viete samozrejme pozrieť. No a v právo máte potom ešte túto, keď sa vrátim kolónku správovať a v rámci tej kolónky správovať si viete upravovať ten investičný plán. Prvá možnosť je pridať tie investičné prostriedky alebo finančné prostriedky, takže keď si tam chcem doinvestovať viac peňazí, tak jednoducho tu si ich pridám. Druhú možnosť, čo tu mám, tak je potom vybrať finančné prostriedky. Tu vidíte, že hodnota toho plánu je zhruba tých 19,99 eur. Takže tam zase samozrejme, pokiaľ by som chcel si vybrať tie finančné prostriedky, tak idem cez túto kolónku. Je to asi teda logické, to vám asi došlo, že táto možnosť znamená výber tých peňazí. A ako som spomínal, tak na začiatku sa tá hodnota berie z toho, z tej voľnej hotovosti a až potom z tých investícií. Tretiu možnosť, čo tu mám, je upraviť investičný plán. Tu si viem samozrejme, samozrejme zmeniť tie pomery a podiely, pridávať a odoberať ETF z plánu. Dajme tomu, že ak by som sa rozhodol, že tam pridám to tretie ETF, tak si to viem zvoliť a vidíte, že opäť mi to vypisuje, že jednoducho tie pomery alebo podiely nedávajú zmysel, lebo mám to, že 50%, 50% a 5%, čo je dokopy viac ako 100, takže to zmysel nedáva, ale keď si túto ťuknem pri tom upozornení na to automatické pridelovanie, tak vidíte, že sa mi to pekne rozdelí na tretinky, takže viem si takýmto spôsobom uložiť alebo upraviť napríklad ten investičný plán. Vidíte, že tu mám teda teraz 3 3 tie etf -ka. Viem si tu potom dať aj upraviť nastavenia, to je keby som si chcel premenovať názov toho, toho investičného plánu alebo teda portfólia, môžem si tu dať nejaké, neviem, sporenie pre deti, keď už ma lambo omrzelo alebo prešlo a môžem si tu dať, ja neviem, hej, že budem sporiť proste na nejakú školu, takto si to uložím a mám to, mám to nastavené. No a posledná možnosť je samozrejme uzatvorenie toho investičného plánu, ktorý tu takto mám, samozrejme je to možné možné uzatvoriť. Ja som tu na demo účte, to znamená, že tu budú tie dáta trošku uh, oneskorené, takže neviem, či sa mi to hneď takto uzatvorí, ale myslím, že malo by to byť normálne štandardne možné uh, v rámci. No, uh, aj tak sa mi to uzatvorilo, takže vidíte, je to naozaj veľmi teda flexibilné a viem si to, uh, viem si to všetko potom uh, popozerať. No a tie peniaze sa mi uh, uvoľnili, takže uh, naozaj by som povedal, že je to veľmi intuitívne, veľmi jednoduché tá aplikácia, takže nič nejaké extra zložité. No, takže to bolo za mňa všetko, snad som vám to trošičku vysvetlil alebo ozrejmil. Uh, dúfam, že sa vám tento náš nový produkt bude páčiť, dúfam, že ho budete využívať, pokiaľ by ste k nemu mali nejakú spätnú väzbu, tak budeme tiež určite radi, pokiaľ nám dáte vedieť do komentáru pod uh, toto video, že čo sa vám tam páči, prípadne čo sa vám tam nepáči. No a dovtedy uh, budeme tiež radi, keď ostanete s nami v kontakte prostredníctvom toho, že nám dáte odber na YouTube alebo si tie predchádzajúce videá. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozornosť a budeme sa určite ešte počuť.